Ak sa ti prvýkrát chytalo záčko pred domácim publikom? Tak chytalo sa mi dobre, išiel som na to ihrisko troška so stresom, ale po takých 5-10 minútach to za mňa padlo a už to bolo dobre. Bolo práve na tebe vidieť, že si v pohode, že máš dobré zákroky, že nemáš stres, takže spokojný so svojím výkonom dnes? Spokojný, chalani mi veľa pomáhali, nemal som zase tak veľa práce, takže spokojnosť. Čo hovoríš na hru vášho mužstva, zlepšuje sa to od zápasu k zápasu teraz? Zlepšujeme sa, už konečne sme uhrali aj nulový bez gólu, čo sme nedostali gólu, sa nám to dlho nepodarilo a už to chceme len zlepšovať a do Bardejova ísť čo najlepším výsledkom. Kedy ti bolo tak najviac horúco, pri ktorej akcii? Asi v prvom polčase pri štandardke to bola najväčšia šanca, čo mali. Uh-huh. Čo myslíš, aká je tvoja pozícia teraz v mužstve? Budeš chytať pravidelnejšie? Tak toto vám neviem povedať, uvidíme, lebo Maťo Šavol tiež vyrovnaný brankári sme, takže vôbec vám na toto neviem odpovedať.